Čau, v tomto videu ti ukážem, ako som robil polep strechy. Strechu musíme odmasniť, následne môžem na kraje nalepiť rezaciu pásku, aby som nožikom nemusel behať po laku vozidla. Zákazník si vybral bielu lesklú farbu kvôli letným mesiacom, lebo cítil, ako z čiernej strechy sála teplo. Usadím si fóliu, z ktorej stiahnem papier. Ako vidíš, fólia napriek tomu nelepí, pretože je to značková fólia od Avery Dennison, ktorá má tzv. Repozičné lepidlo. Repozičné lepidlo je aktívne až tlakom a teplom. Po ubezpečení, že mi fólia sedí okolo antenky, začnem vytlačať prebytočný vzduch. Fólia má Airfree Bubble technológiu, čo znamená v lepidle sú kanáliky a dovolí mi vytlačať vzduch, aj keď je fólia priložená, čo inštaláciu dosť uľahčuje. Po vytlačení všetkého vzduchu použijem rezaciu pásku, ktorou zarežem prebytočný materiál na krajoch. Pri čelnom okne použijem nožík, ktorý je opretý o hranu skla, čím mi zaručí dokonalú rovinu. Následne pomocou nástrojov zapravím fóliu pod gumičku pre dokonalý vzhľad prednej hrany. Doladíme drobné detaily okolo antény a máme hotovo. Ak chceš aj ty moje služby, hodím ti kontakt do popisu.